No, baletným krokom už docválal do štúdia aj kolega Peťo. Počkej, v takejto póze som nejak skončil. Áno, krásne. Ide ti to. No. Tak uvidíme, ako ti pôjde šport. Ďakujem pekne. Myslím, že po včerajšku asi začíname pochybovať o tom, že Usain Bolt je z tejto planéty, pretože to, čo predviedol, tak to bolo niečo neskutočné. O tom hneď na začiatku. Finálová stovka Usaina Bolta na majstrovstvách sveta v Berlíne je športovou témou číslo 1. Jamajský Blesk odbehol trať priemernou rýchlosťou takmer 38 km za hodinu a bol z toho fantastický svetový rekord 9,58 sekundy. Bol som pripravený na všetko, po semifinále som sa cítil dobre. Vedel som, že to budú fantastické preteky a vyšlo to. Je to skvelý čas. Dokázal som to, lebo som si veril. Atletická legenda za víťazstvo zinkasovala 60 000 a za svetový rekord ešte prémiu $100 000. Bolt je ako monštrum, divé zviera, získa extrémnu rýchlosť a ak ste po 50 metroch za ním, nemáte už nejakú šancu. Vložil som do finále všetky sily, ale nestačilo to. A poďme na domáci futbal. Včerajšia dohrávka 6. kola najvyššej súťaže Trnava Košice priniesla nevídanú gólovú úrodu. Z reťaze sa otrhol najmä hosťujúci Ján Novák. Jeho štvorgólový apetít však Košičanom nepriniesol ani bod. V Trnave videli diváci kvalitný futbal, 9 gólov a 2 výborné individuálne výkony. Domáci Doležaj zaznamenal hat-trick a hosťujúci kanonier Ján Novák strelil všetky 4 góly hostí. Už po 19 minútach svietilo na svetelnej tabuli skóre 2-2. Rozhodujúcim sa tak stal až 5. gól Trnavy, ktorý strelil v 76. minúte práve kapitán Doležaj a východniarom už nezostal čas na vyrovnanie. Trnava zvíťazila nad Košicami hokejovým výsledkom 5-4. Pre nás sú strašne dôležité 3 body a môžeme sa teraz odpichnúť od toho dna, na ktorom sme boli. Určite, keď dáme vonku 4 góly, tak určite aspoň bod by sme si z toho zaslúžili, tak škoda. Nitra sa vrátila na prvú priečku, stále však platí, že Slovan a Žilina majú vzájomný zápas k dobru. V prvej šestke je ešte Banská Bystrica, Dunajská Streda a Trnava. Na chvoste tabuľky sú dvaja trojbodoví, Ružomberok a Dubnica. Andy Murray sa stal víťazom podujatia ATP v kanadskom Montreale. Vo finále si tretí nasadený Brit poradil so šeskou turnajového pavúka Argentínčanom Juanom Martinom del Potrom za 166 minút 6-7, 7-6 a 6-1. Murray si za 13. turnajový triumf kariéry a 5. v aktuálnej sezóne pripísal 1000 bodov do rebríčka ATP a tiež prémiu vyše $440 000. V dnešnom vydaní svetového rebríčka bude poprvý raz figurovať na druhom mieste hneď za Švajčiarom Rogerom Federerom. Európska autokrosová špička bojovala cez víkend v Oslanoch. Medzi najmladšími pretekármi sa nestratil Slovák Ľuboš Žmota, ktorý skončil tretí. V divízii do 1600 cm kubických prešiel cieľom ako prvý slovenský pretekár Igor Vlasatý. Som mal v finále problémy so spojkou, unášala sa mi na štarte a potom začala šmýkať počas jazdy, takže vo finále som dostrpol, aby som ho vôbec dokončil, aby vydržala bugina. Z víťazstva v najsilnejšej divízii sa tešil Čech Vaculík a v súťaži plechových aut dominoval opäť Slovák Jozef Zimmermann na Toyote. Večer samozrejme nebude chýbať opäť Usain Bolt a jeho skvelý svetový rekord. Podrobne to nejak zanalizujeme. Takže aj o tom večerné športové noviny. Môžeš pokračovať vo svojom Denipli. No a čo sa dozviete vo večernom spravodajstve? Okrem iného aj to, že primátor Rajca šoferoval svoje auta opitý a tvrdí, že je to jeho osobná vec. Hovorili sme aj s jedným z banských záchranárov, ktorí pomáhali v bani Handlová. A dozviete sa aj to, od ktorého hmyzu je poštípanie najnebezpečnejšie. Budeme radi, ak nás budete sledovať aj večer. Dovtedy dovidenia. Dovidenia.